Prečo? Krk. Nemal som si to ako vyskúšať, pretože ja som na to nemal ani len financie, že to vyskúšať. Na ostro som išiel. Celý týždeň veselý a dneska obrátený jak ten koláč. Mrzí ma, že som to prirovnal k jedlám v školskej kuchyni. Tie jedlá v škole chutia lepšie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.